Cieľom bakalárskej práce bolo navrhnúť a realizovať senzorický systém mobilného robotického systému, ktorý možno následne aplikovať ako robotický vysávač. Riešiteľ Miroslav Pivovarský sa vo svojej práci zameral na výber senzorov umožňujúcich pohyb mobilného robota v priestore bez kolízie s okolím. Aby mohol overiť správnu funkciu senzorického systému, musel navrhnúť a realizovať aj pojazd, na ktorom bude umiestnený senzorický systém aj samotný riadiaci systém robota. Pojazd mobilného robotického systému je umiestnený na doske kruhového tvaru. Pohon zaisťujú dva krokové motory riadené vlastným riadiacím obvodom, ktorý je ovládaný procesorom robotického systému. Krokové motory umožňujú nezávislú reguláciu rýchlosti a smeru otáčania pohonných kolíc robota a tým jazdu ľubovoľným smerom aj otáčanie na mieste. Stabilitu podvozku zaisťuje pomocná noha realizovaná otočnou guľvočkou vloženou v úzdre. Jadrom práce bol návrh senzorického systému, ktorý umožní detegovať prekážky, odmerať ich rozmery a vzdialenosť od robotického systému. Na základe hodnôt získaných zo senzorov dokáže riadiaci systém zmapovať priestor, v ktorom sa robot pohybuje a následne stanoviť optimálnu trajektóriu pohybu. Senzorický systém tvorí 12 statických infračervených proximitných reflexných senzorov umiestnených na obvode telesa robotického systému. Senzory umožňujú meranie vzdialenosti do 20 cm a slúžia na detekciu prekážok v bezprostrednej blízkosti robota. 4 vybrané senzory sú utočené nadol a slúžia na meranie vzdialenosti podložky, čo umožňuje detekciu schodov, respektíve hrany stola pri jazde robotického systému po stole. Implementované algoritmy na meranie vzdialenosti dokážu detegovať prípadné chybné údaje získané z niektorého senzora a následne detegovať senzor, ktorý tieto údaje poskytol. Mapovanie priestoru a presnejšie meranie vzdialenosti k objektom realizujú otočné snímacie hlavy umiestnené v prednej a zadnej časti telesa robota. Každá snímacia hlava obsahuje ultrazvukový senzorický systém a infračervený triangulačný snímač vzdialenosti. Otáčanie každej snímacej hlavy zaisťuje krokový motor s vlastným riadiacím modulom. Každá hlava sa môže otáčať na každú stranu o 90 stupňov voči osi robota. Senzory na meranie vzdialenosti sú doplnené o akcelerometer, ktorý na základe merania zrýchlenia umožňuje vyhodnotiť zmeny polohy robotického systému a detegovať prípadný pád. Na lepšiu detekciu polohy je v senzorickom systéme integrovaný merač intenzity magnetického poľa. Pretože pri riadení krokových motorov hrozí prehriatie, ako motorov samotných, tak aj riadiacich kontrolerov, sú do senzorického systému pridané aj teplomery. Korektnú činnosť mobilného robotického systému kontroluje snímač napätia batérie a prúdu odoberaného z batérie. Namerané dáta zo senzorov sa ukladajú do integrovanej pamäte typu SRAM. V prípade skenovania priestoru sa mapa priestoru ukladá do pamäťovej microSD karty. Programové dáta a riadiace konštanty riadiaceho systému sú uložené v pamäti typu EEPROM. Robotický systém je doplnený o komunikačné prostriedky potrebné na komunikáciu jednotlivých komponentov navzájom a tiež komunikáciu robotického systému s monitorovacím programom v osobnom počítači. Riadiaci systém robota je aktuálne tvorený jednočipovým mikropočítačom Atmel AT91SAM3X na vývojovej doske Arduino Duo doplneným o sústavu multiplexorov umožňujúcich efektívne využitie vstupno-výstupných portov procesora na pripojenie senzorov. Celý robotický systém je napájaný z lítium-ionovej batérie prostredníctvom DC-DC meničov, ktoré z napätia batérie vyrábajú napätia potrebné na správnu činnosť všetkých elektronických obvodov. V robotickom systéme je aktuálne implementovaný algoritmus umožňujúci skenovanie tvaru miestnosti a identifikáciu prekážok v priestore. Po aktivácii sústava proximitných infračervených senzorov oskenuje okolie robota. V prípade, že sa v okolí robota nenachádza žiadna prekážka, robot sa začne pohybovať dopredu. V prípade detekcie prekážky v okolí robota sa aktivujú otočné snímacie hlavy s ultrazvukovým meračom vzdialenosti a infračerveným triangulačným snímačom vzdialenosti a presnejšie odmerajú vzdialenosť k detegovanej prekážke. Na základe zistenej vzdialenosti a polohy prekážky voči robotu sa robot otočí tak, aby vzdialenosť od prekážky bola minimálne 20 cm a potom pokračuje priamou jazdou vpred.
Ak sa prekážka nachádza priamo pred robotom a za ním je voľný priestor, robot cúvne a otočí sa. V priebehu otáčania skenuje okolitý priestor otočnými hlavami. Ak počas jazdy vpred senzory detegujú prekážku, opäť sa pomocou senzorov na otočnej hlave odmeria presná vzdialenosť a poloha prekážky a následne sa upraví trajektória pohybu robota tak, aby robot prekážku obišiel. Implementovaný algoritmus dovoľuje obchádzať prekážky s ostrými hranami aj prekážky oblé. Podobne sa robotický systém správa pri jazde po stole alebo vyvýšenom podklade. Jazdu robota v tomto prípade ovplyvňuje aj detekcia vzdialenosti podkladu, čo umožňuje detegovať hranu stola alebo schody. V prípade, že proximitné infračervené senzory vyhodnotia zmenu vzdialenosti podkladu, robot zastane, pomocou senzorov na otočnej hlave oskenuje okolie a následne upraví pohyb tak, aby pokračoval v jazde po pevnom podklade. Počas pohybu robota sa všetky hodnoty odmerané senzorickým systémom ukladajú do pamäti a prostredníctvom bezdrôtového rozhrania sa prenášajú do monitorovacieho programu v pripojenom PC. V ďalšej fáze vývoja robotického systému bude možné na základe týchto uložených dát vytvoriť v pamäti mapu skenovaného priestoru. To umožní stanovenie optimálnej trajektórie práce robotického vysávača. Pri ďalšom vývoji robotického systému sa predpokladá použitie výkonnejšej procesorovej platformy s dvomi procesormi, z ktorých jeden bude riadiť hardware robotického systému a spracovávať údaje odmerané senzorickým systémom. Druhý procesor bude riadiť aplikačnú logiku mobilného robotického systému. Platforma bude doplnená televíznou kamerou, ktorá umožní vizuálne snímanie okolia robota a detekciu typu prekážok zistených senzorickým systémom. Ďalej sa predpokladá doplnenie bezdrôtového komunikačného rozhrania Wi-Fi, čo umožní prenos dát z robotického systému nielen do osobného počítača, ale aj do aplikácie v mobilnom telefóne. Miroslav Pivovarský úspešne obhájil svoje riešenie pred skúšobnou komisiou počas štátnych skúšok na katedre riadiacich a informačných systémov. So svojím výrobkom sa však zúčastnil aj fakultného kola študentskej vedecko-odbornej súťaže na Elektrotechnickej fakulte Žilinskej univerzity, kde v oblasti výskumu informatické vedy, automatizácie a telekomunikácie získal prvé miesto v časti súťaže určenej pre študentov bakalárskeho štúdia. Toto víťazstvo mu umožnilo zúčastniť sa aj na 19. ročníku medzinárodnej súťaže Studentské tvúrči a odborné činnosti na Vysokej škole Banskej v Ostrave, kde sa v sekcii S1 Teórie a aplikácie systému řízení v silnej konkurencii umiestnil na krásnom 3. mieste. Vysoká úroveň práce pána Pivovarského bola navyše ocenená prémiou sekcie pre vedeckú a odbornú literatúru a počítačové programy Literárneho fondu Slovenskej republiky.